Ahojte, vítame vás u videa, kde vám ukážeme, ako upliesť deku z vlny Alize Puffy. Ako vidíte, vlnka Alize Puffy má predpripravené očká a chcete upliesť deku v rozmedzi nejakých 100 x 160 cm. Pripravíme si prvú dĺžku vlny na 120 cm. V danom mieste si vlnu poznačíme, napríklad my sme si ju poznačili jednoduchým štipčekom a presúvam sa na začiatok. Na začiatku začnem preplietať jednotlivé očká do seba. Vytváram tým reťazku. Túto reťazku pletiem, až dokým nedojdem do konca. Ak sa nachádzam na konci, čo viem vďaka mojej značke, značku si odložím a začnem prichystávať si očká na to, aby som mohla pliesť deku už aj do dĺžky. Prvé očko pretiahnem cez nové očko a následne ďalšie očka nedávam skrz reťazku, ale cez zadnú šnúrku. Čiže to predné reťazkové očko zostáva neporušené. V podstate to očko dávam ako keby zo spodnej strany, až dojdem na koniec, prepletiem posledné očko zo spodu a začíname ako keby prvý riadok. V našom prípade pletieme krížikový vzor a teda očka nám pôjdu do šikma. Vidíte očko zprava, čiže druhé očko od kraja, pletiem do šikma na prvé očko z nového riadku a to prvé očko zo spodného riadku dávam do druhého očka nového riadku. Znova, druhé ide ako prvé, prvé ide ako druhé. A tým nám vznikne to, že jedno očko je cez vrch, druhé je cez spodok. Upletiem znova jednu celú dĺžku, posledný krížik a ako vidím, posledné očko mi zostalo také, ktoré už do kríža neupletiem. To ale vôbec nevadí. Ďalší riadok znova pokračujem. Vidíte vlna, respektíve očko, ktoré mi predtým išlo do kríža, znova ide tým istým smerom. Ide ako prvé, pretože to vedľa neho išlo nad neho. Znova. A znova. V podstate krížikovo znamená, že nám očko pôjde vždy v jednom smere, čiže ak sa od začiatku krúti doprava, bude vždy vpravo. Rozdiel je len ten, že v podstate v každom druhom riadku bude na vrchu, alebo teda na spodku. Pre spomalenosť, ľavé očko ide doprava, pravé ide doľava a tvoríme ciky, caky. Uplietli sme si v podstate prvý riadok, kde vidíme prvýkrát krásny krížikový vzor. Stále očko, ktoré si je krútené doľava, ide doľava, cez neho ide doprava a tvoríme krížiky. Že pre skúšku je dobré vždy si pozrieť, či vlastne dané očka idú vždy rovnakým smerom. Jediný rozdiel je len ten, či pôjde cez vrch alebo cez spodok. Ako môžete vidieť, takto sa vám utvorí taký krásny vzor. Ešte raz pre spomalenosť, na zemi sa vám možno bude pliesť lepšie alebo na rukách. Je to na vás, aký spôsob pletenia si určite.
Ešte vám ukážeme, ako sa nadpájajú jednotlivé klbka. Na konci klbka si posledné očko rozstrihnite, vznikne vám chvostík a ten spojíte s chvostíkom nového klbka vlny. Niekedy tam už ten chvostík je, inokedy nie, jednoducho prestrihnite posledné očko. Chvostíky spojíte úplne jednoducho a to jednoduchým uzlíkom. V mojom prípade robím vždy dvojitý uzlík, aby som mala, viete, tú istotu, že sa to nerozpletie. Odstávajúce chvostíky odstrihneme, môžete to robiť hneď, prípadne to môžete urobiť po upletení celej deky, je to úplne na vás. Pre ukážku sme ich odstrihli hneď, aby ste videli, že vám vznikne krásne nadpojenie. Po upletení všetkých 10 klbok, v našom prípade, ukončujeme deku znova reťazkou. Ako vidíte, znova rovnako jednotlivé očka dávame do seba. Keď sa dostanem úplne na koniec šírky deky, chcem ju ukončiť. Ako vidíte, nechali sme si v našom prípade 2 očka. Urobte to tak aj vy. Minimálne 2 očka sú potrebné. Tie si rozstrihneme, aby sme mali chvostík. Tento chvostík prepletiem cez posledné očko z vnútornej dovon, aby sa mi takto pekne ohlo a následne chvostík zo zadnej strany upevním. Je jedno, o akú časť očka. Jednoducho to tam nejako preplecte. Vizuálne si ale skontrolujte prednú stranu deky, či vám to niekde neodstáva. A ak neodstáva, kľudne to upevnite znova, v mojom prípade dvojitým uzlíkom. Po uviazaní chvostík odstrihneme a deku máme hotovú.